No chcem lopatou odrábať a prejdem to. To musíš výjsť na to hore. To prejdeš. Skoro. A už je tam. Horšie je, že ani Mišo tu už nepreleze. Predok mu nezaberá. Skončil. No tu skončil aj Mišo, on sa nepreleze, on tu zapadol. Ale tak dlhšiu kurťu do piči, ne? Tak odtiaľ trošku. Robo, neopúšťaj sa!